Jimbo in English. Take it like a man. Take it like a man. Oh, man. Strašné peklo. Strašné peklo to bolo. Yo. Jak sa to strhlo. Strašné peklo. Strašné peklo. To si nevidel, čo bolo medzi Jimbo a... Jimbo a Ross. Hej. Dva kohúti. No. Ti budú modrý zajtra. Králik dostal chudnávičí, no? Dobre. Ježiš. To skončí. Ale fakt. To skončí úradom. Skoro. No, toto už hrajú iné, ono. Konec? To všetko? Všetko, čo tam pičuješ, tam piču deti. Toto bolo strašne masívne. That was massive. I was there, man. Only for short time. Sedím, to máte na tej kokot. To je kokot. Čo? Točíš? Hey, Dad! Really had his phone in his pocket the whole time. No. Dobre, to je dobrý nápad. Nie si sám sa. Hneď sa cítim lepšie. Aby som aj teba nejebal svojím vyjebaným iPhoneom. Ježišmaria. Ježiš. Strašne zlískal. Ale Milo, že inak psychopat, on sa mu strašne pomstí. On to nezniese. Už ide. Pozeraj, jaký zameral zbraň a jak by mu ublížil. Už bere bodyboard a už ide do ňoho strašným spôsobom. Tam máš. Ježiš, skoro si rozjebal. Ináč, toto není dobre, toto končí ináč nejakým... A profíka najebaný sa nič nestane. No jasné, kam naposledy viezli oného Maxa, brutálne takto rozštepnútou hlavou ono na pohotovo. Ale tak... Ale tak. Miloš. Yes! Yes! Ježiš. Chlapci budú mať strašné mody. Nebude stíhať zajtra. Čo bolo? A tam bola pomsta. Bien! Ty dva, jak sa držia stranu. Time out! Ty si kokot. Takú šajbu. Gone. That fucking hurt. Those poor noodles are fucking savage, man. Guys, pizza.